Názov bude pán Dravecký Zubaraj. Sadnite si, pán Dravecký. Nech sa páči. Zašiť. No? Ja? Podobne. No. Hej? Ne, no. No, sadnite si, pán Dravecký. Moja by boli dlhé na ňom. Zašiť. Ším so zubami. Ukážte. Počkajte na bok. A čo vám je? Vás bolia? Pojete mi po kladivo, pani sestrička? Môžeme s kladivom mi rozjebať? Áno, môžete. Tak s kladivom udariť? Áno. Abo s pohárom, hej? Počkajte, s pohárom. To vám jebe, pane. Ukážte? Počkajte, stolička je zlá, toto dole, ústa, toto otvoriť, otvorte. A... K4, 8, 6. No dobre, v pohode, môžete ich zavrieť. To by ste veľkou A dlak? môže mi piť pivo? To by ste veľkou dlak? Vy ste veľkou dlak? Vyplachnúť zubný kameň, vyplachnúť. Dobre, pán Dravecký. A čo vás vytaky? Aj bože. Rentgen vám zrobíme, rentgen. Čo by ste chcel v živote dosiahnuť? Pivo piť. Pivo piť? Áno. Jak často si honíte kokot? Trikrát za denne. 3-krát na denne? Áno. A kde dávate semeno? Vyucujem vonka. Papáš? Pán Dravecký, ideme robiť novú protézu. Musíte sa zakúsiť, že by som vám videli. A musíte prejazdiť. Poriadne, musí sa to preraziť. Jak zakúšam. Svoje môžu byť zastupce, by mu štíkal lístky do piči autobusu. Štíko. Videl, ak sa zakúšal do piči s lodom.